Čaute, ja som Valec. Čaute, ja som Mateo. A v tomto podcaste sa vám budeme snažiť ukázať, že viera v modernom svete nie je mŕtva a stále má zmysel. Tak poďme na to. Poďme, poďme, God bless. No, lebo minule sa len to presne stalo, že dvakrát za sebou. Bež. Na tretíkrát. <laughs> na tretíkrát. To teraz tam bež, bežia číselka? Lebo no, je to na elektrine, aby som nemusel to Tak prvé kúkneme do kamery. No, tam sú <coughs> diváci. Dobre. Čaute diváci, posluchači, kamaráti. A sledovateľia. A sledovateľia, followeria, všetci, čo ste. Kresťania, stiech. nekresťania. Uh, no, takže. Ne strihať. Čaute. Vítajte pri novom dieli podcaste. Znova sa spolu vidíme. Pri novom podcastu. V novom dieli podcastu. Je tu dneska s nami náš kamarát. Známy. Priateľ. Chválič. Spevák. Uh, men management UK Bratislava. Yes. <laughs> Ježičo, ja čo, <laughs> čo, už som sa chcel pýtať, že čo manažuješ alebo čo budeš manažovať. Hmm. Uh... Jakub Slaninka, vítaj kamarát. Ďakujem pekne, ďakujem. Vítaj, vítaj. na som tu. Uh... Vítaj a nič nepýtaj. Tak poďme na to. Uh, Jakub je, aby sme ho nejako uviedli, v podstate mladý chalan. Prvýkrát sa vidíme asi takto osobne, ale akože už dlhšie sa... Aspoň ja sa vidím no. s Jakubom prvýkrát. Dlhšie sa sledujeme, vidím, že je to mladý, aktívny chlapec. Mladý, úspešný človek. Mladý, úspešný človek. Mladý a úspešný. Keby není úspešný, to není. Minim, minimálne vo viere. A v podstate, prečo sme si ťa aj zavolali, lebo vidíme na tom Instagrame, aj teraz, jak sme sa chvíľku bavili pred tým nahrávaním, že snaží sa žiť tú vieru a už ako sme si to aj podali pár veci, že nechajme to radšej do podcastov, sme niečo začali rozoberať, že máš čo povedať možno aj mladým, že niečo si zažil, niečo vidíš, stretávaš sa s mladými, či už katolíkmi, ale možno aj kresťanmi, všeobecne. Takže to je Jakub. Je ja, to a... tak. Ja som... Čo sme, čo sme nevymenovali o tebe, čo by malo byť vymenované? Fú... Um... Tak som z Trnavy. To neviem, či bolo Vidíš, to sme zabudli povedať. A Salesiani, ne? To tam všetko Áno, manažujú. Maj, majú, to tam pod palcom. Tak, Majo Zachar. Áno, presne. to... Teraz už na miletička, že je to spojená miletička. Áno. Kopanka, život. Áno, ale zrovna Majo je osoba dôležitá v mojom živote. No vidíš to. Tak Takisto moja priateľka je dôležitá v mojom živote, ale mám priateľku pre všetky uh, nadšenky nie tohto podcastu. No, no vidíš, si ma predbehol, chcel som povedať, všetci sme zadaní, takže to pred, pozerať všetky. Bazy, áno, to krása, konec podcastu, dobre. Ja, ale tak nádej umíra posledná. No, áno. Určite, Dej. určite. Žálivosť není hriech. <coughs> ja som počul, pozri <coughs> <voluj> sa, <coughs> uh, teraz Akurát nám to kolega jeden, Dominik, ukazuje Maja Zachara, takže... Krásne. Je to krásne. To je nádhera. No, stále šialený, to je super, toho neopustí nikdy. Hej, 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 cukriky rozdáva. Takže tak, je to ono, je život. Tak, a mám dvoch súrodencov, vlastne bratov oboch. Uh, starší je ženatý, čo je úplne úžasné, majú prvé dieťa, ktoré sa narodilo asi 3 týždne dozadu. Jejda. Takže som Ujo a o týždeň budem krsný. God, čo God bless. je akože, God bless <laughs> To je strašne super, je, to si fakt užívam, že úplne, že, mm, to je asi možno aj taká prvá vec, ktorú môžem povedať, že uh, mám rád deti, ale toto bol taký moment, že bol som v Taliansku na dovolenke vo Florencii, cestoval som MHDčko a zrazu mi brat píše, že, že počúva Jakub, že, že sú komplikácie, proste pôrod toto, že, že proste modli sa. V tom momente proste chalani, čo boli so mnou, je, že, že pozri, že, že aká krásna, toto. ja už som sa modlil. A bol to krásny moment, lebo potom sme išli na obytko a stále som sa modlil, som sa zavrel v izbe. Chalani pozerali niečo, niečo v telke, neviem Aj. čo, bol som v druhej izbe, modlil som sa. A proste asi o pol hodinu mi prišla správa, fotka na Messenger, mm. že mali sa narodil a to bolo tak krásne, že som si úplne uvedomil, že je to hneď úplne iné, keď bojujeme v tej modlitbe za niečo, že hneď to má inú cenu. A ja keď som ho zbadal vtedy prvý raz na život, tak sa mi chcelo revať, že proste aký je nádherný a aj vidieť to, že, že za takými vzácnými vecami sú aj ťažké chvíle, ktoré možno veľa ľudí nevidí. Takže toto je také, že z toho takého rodinného, teda, že mm -hmm. som souka do rodinného života, <laughs> Jakuba Slaninku. Ešte sme tu nemali takéto rodinné uh... prepojenie. Pre, pre, ale je to... Je to akože veľmi pekné, súpa. že začal si hneď aj do hĺbky, že si tam spomenul. Nezostali veci. sme na povrchu. Nezostali sme na povrchu, kde niekedy ostávame. A možno rovno môžeme prejsť, neviem, že či si počul nejaký náš podcast, keď nie, tak sa rob, že áno. Začal <laughs> si, God, za čas, si God bless možno dneska alebo posledných dní. Posledných dní možno mesiaca si povedal, ale či dneska ťa niečo chytilo po ceste z Trnavy? No, alebo aj do Trnavy. Uh, no, to ešte povedia. Áno, asi mi tak vyskočil taký moment. A vlastne išiel som sa sem aj s priateľkou, ona išla do Eurovej teraz trošku pokúkať. popúkať. vin, vin. Tak hej, vieš, chlapec Trnavy, dievča z to Bratislava žije. Hlavné mesto, vieš. Ja, ja nech, verili, nech si to pozrieš, že kde je dobré. <laughs> to není City Arena, není taký veľký. <laughs> <laughs> to <laughs> není ona Eurovia. Hej, ale teda bol to taký moment asi ráno, keď sme sa stretli, že um, som sa len spýtal, že, že čo prežívaš s Ježišom. A tak sme sa začali o tom, o tom zdieľať a bola, bola na omši u Salesiano a proste veľmi pekné veci. Veľmi pekné veci, že Boh je ukazoval nejaké obrazy. To som ja zase zdieľal, že čo prežívam s Ježišom, že toto bola asi také God bless, že som si povedal, že vďaka Bohu, že mám dievča, ktoré, mi v tomto rozumie a ešte nielen, že rozumie, ale že sama chce, aby som ja bol s Ježišom. Takže to je gadoles. Teraz less. sa ešte viac čo zavilovalo do teba. No, <laughs> ne, to je krásne. A... To platonické lásky. Ale strihnime to. Ja to, no, lásky, to... to, ja to nechcem. <laughs> Tento podcast sa nestriha, ale nie. Čistá ale... rybačka. Ne, jasné, však to je to keď akože sa zdieľa, vieš, zdieľať s svojou priateľkou o týchto veciach, to je najlepšia vec na svete. Hmm. Takže všetci asi s tým máme skúsenosti dobré, takže God No. God bless. No, Máčko, ty. A, dnešného dňa God bless je ja som sa nestihol pripraviť, ale freestyles, spontánnosť. freestyle spontánnosť od posledného nahrávania podcastu je Uh, asi som si uvedomil tak, keď som dal dnes, tento, včera som to dal, alebo predvčerom, som cez víkend v Norsku a keď som si pozrel svoje storky, tak som si hovoril, že koko spája že ja ti strašne ďakujem, že môžem mať akože toľko veľa príležitostí na cestovanie alebo všetky takéto veci, že ako keby hej, uvedomoval som si to, že, že mám mŕte šťastie v týchto veciach. Ale o to viac, neviem, nejak sa na to úplne, že hmm. dotklo, keď som, akože tak som si pohrotil niekedy jednu storku, vieš, že raňajky extrémne proste na hoteli, neviem čo. A potom hneď za tým som, mal, som ma odfotil, uh, Mišo Karpat, pre ktorého som tam točil vlastne video, tak ma odfotil pri novom Touaregu, vieš, že extrémne auto a mŕte scenéria, vieš, za tebou taký hmm. most z Jamesa Bonda, proste, že mŕte. <laughs> A jak som to pozrel na tú fotku, že ty kokos, že kde som bol, vieš, že, že, a to je že vec, ktorá sa vlastne, že dva týždne dozadu som sa dozvedel, že tam idem, o dva týždne tam som, vieš, teraz som zase tu, vieš, že to je akože mŕte halus. Takže, a no, že som rád, že pán Boh mi dáva takú, no, že proste si idem za svojím, a, ale zároveň akože si to uvedomujem, že je to cené. takže God bless. God bless. God bless. Takže idem ja? Do ja tretice? som nechcel byť úplne že povrchný a ja hľadal som niečo, takže nemôžem byť teda niečo povrchné. Ne, ide. ja som dneska je Sviatok Františka Svetého, naša je škola. Tak, mal... ja, naša oh, škola. Je, je. Naša škola Svetého Františka, takže dneska ráno Omša, potom sme mali taký futbalový turnaj, čo som tam pískal a na konci sme hrali o, ešte zápas ako učitelia, a minority a kapucieni proti žiakom uh -huh. a ešte som stihol, sme mali duchovnú obnovu, veľ, že 45 minút že preto som došiel len tak tak, ale ty si došiel ešte neskorej. Takže... Na no dobre sa čaká. Na dobre sa čaká. To som nechcel, ale akože o Svetom Františkovi som už počul veľa a videl som tie filmy, proste som na jeho škole, takže veľakrát sa to skloňuje, ale dneska prvýkrát to slovo, čo hovoril vlastne Pater Lucian, sa ma tak dotklo, lebo že, že som nevedel, že Svetý František je brány ako muž pokoja. A to ma akože nenapadlo. Viem, že zvieratka, viem proste všetky tieto veci, videl som filmy, počul som, ale že muž pokoja. A presne to je to, čo posledné obdobie proste sa snažím prijať taký Boží pokoj do mojho srdca. A presne o tom hovoril, že svätý František sa vlastne aj zdravil, že pokoja dobro všetkým ľuďom, proste, ktorých stretol v Taliansku, mm -hmm. neznámých známych, že pokoja dobro. A o tom v podstate boli nejaké témy, že je veľmi podstatné prijať ten pokoj, ten Boží pokoj, ale je to aj náročné, že modlíme sa, chodíme, chválime, robíme dobré skutky a ten Boží pokoj niekedy neprichádza až tak ľahko. A, a samozrejme, evangelium bolo, že neviem, neviem niečo a tam bolo, že moje jarmo je príjemné a bremeno ľahké. Tak úplne super, že proste mám veľmi rád tú vetu plus svätý František pokoj. Takže pracujem na pokoji a znova ma to refreshlo, že pokoj s tebou. Pokoj a dobro chlapci. <laughs> Takže God bless určite za to, že máme čo robiť a pokoj volá do našich srdc. Ďakujeme, že ste počúvali tento podcast. <laughs> Všetko bolo povedané. Ideme rýchlo na tú hlbinu, takže to sa, mi, to sa mi páči pri tomto rozhovoriku. Ale máme tu hľadača hlbiny. Jaké <laughs> pre vás <laughs> hľadača hlbinky? Hľadača hlbiny a názerača do modliteb a neverdlosti. No, <laughs> som si nepripravený, čo by som k tebe povedal. No ale... Uh, sa to tak, ako keby... Z takých, ako keby, že v vlnách prichádzajú uh, gospelové hviezdy uh, do slovenskej scény. A ty si určite začínajú gospelovou hviezdou slovenskej hudobnej scény. Mm -hmm. Preto <laughs> uh, sme si ťa rýchlo zavolali. Nech na nás nezabudneš. My sme mali tým jeden z prvých rozhovorov, vieš. Uh, tak ale akože, podľa mňa to tak je, vieš, že vždycky akože, asi to určuje možno trošku to, že vieš, že koho zavolajú natúra, neviem čo všetko, ale mm. aj ak sa začneš ako keby objavovať v týchto všetkých veciach. A ako to ty vnímaš takú tú, uh, že vlastne čo ste boli, že malá kapelka, uh, ste sa dali dokopy v Trnave, a teraz postupne máš ako keby... Uh, Nechcem to povedať, že moc, alebo možno takéto privilegium, vieš, že... Možnosť, možnosť na nejaký iný vplyv. Presne, vieš, že zrazu okay. to okrem kopánky, trnavy, roste mm. proste prerastá, proste, že niekde inde. mm -hmm. uh, môžeš povedať o tých začiatkoch, že ako ste sa chalani dali dokopy a potom kľudne prejdi už rovno do tejto otázky, že okay. ako to vnímaš, vieš, taký ten, celospooločenský. A ne celospoločenský alebo celkomunitný alebo aký charakter proste, mm. na slovensku. Jo. Uh, tak k tomu ako sme začali s chalanmi, tak uh, v podstate my sme sa stretli na gymnáziu Angeli Meriči, všetci piati. A to bolo jednak obdobie, kedy sme asi všetci tak hľadali Boha, že že bolo také pre mňa určite kľúčové. Ten príchod na tú školu, ja som tam vôbec nemal v pláne ísť. Mal som ešte podané na stavebnú námaň Sera. na sera. To bola zdravotka. A vtedy proste viacerí kamaráti zo základky aj mimo základky išli práve na GAM na, na Meriči. A som si povedal, že OK, že možno to nebude až také zlé. A zároveň som si nebol istý tými dvomi odbornými školami, že či ma to bude baviť a teraz akože extrémne, že God bless za to, že som tam nejšiel, lebo jednak som spoznal mŕte dobre, uh, no veľa dobrých ľudí na game. Čiže to bolo, to bolo určite kľúčové pre mňa v tom osobnom živote, že som tam spoznal dobrých ľudí. Zároveň uh, na základnej som ešte žil taký život, že... Um, No, že ako sa mi zachcelo a vždy som akoby mal tú vedomosť, že boh je, vždy rodičia proste mi ukazovali na to, vždy ma viedli tým smerom, ale ako to povedať, no nechcelo sa mi to riešiť proste, ja som mal pocit, že tá sloboda je niekde inde a že, že to ma bude obmedzovať, tak som to proste neriešil. No, ale čo sa týka kapely, tak keď sme sa tam stretli a začali sme teda aktívne nejak akože premýšľať. tam bolo to dlhší proces samozrejme, ale aby ja som bol taký stručnejší, mm -hmm. lebo to je bolo na dlho. Tak, uh, taký akože úplný, že, že začiatok, že by som povedal, že možno také prvé oficiálnejšie hranie bolo vlastne na Lumene, mm -hmm. uh, na modlitbách, uh, v evangelickom kostole. To bolo... A to nebolo tak dávno, to, ne? to bolo ale 2019? No, čo to není tak dávno. No, není, no, <laughs> však my nefungujeme až tak dlho. Uh, to je to, že hej, uh, že bolo to ako no, pred 4 rokmi. A, čiže, čiže to bol taký začiatok a, a potom už sa to začalo nejak vyvíjať, že, že Boh nám začal dávať na srdce, že, že nechcem, aby ste to robili iba takto. Že, a, a potom aj ja osobne som začal chytať nejaké veci, že že tú celú víziu, že ako to má asi vyzerať. A môžem povedať asi takú víziu kapely. Možno to to som je... sa chcel spýtať akorát, no? Hey, to je také celkom možno zaujímavé, že, uh, že nie sme akoby uh, gospelová kapela, lebo, lebo pre mňa rozdiel medzi gospelom a worshipom, uh, alebo teda gospelom a chválami je ten, že, že gospel sú piesne, v ktorých sa spieva o Bohu. A môže sa tým niekto modliť, ale worship, chvály sú vyslovene úplne centrálne proste zameranie na Božiu prítomnosť a na jeho uctievanie. Že, že vyslovene e, vstupovať do, do takých prehlásení a proste e, modliť sa o to, aby ja neviem, napríklad, aby bola vyliata láska na tom mieste, alebo tak. No a preto víziou ako našej kapely je, že, že aj tou hudbou, aj Našimi, našim osobným svedectvom a tým všetkým, čo robíme, tak prinášať evangelium 21. storočia, čo je teda, snažíme sa aj kvalitnou hudbou. A zároveň o, teda v tej vízii spadá aj to, že sa chceme viac okrem iného venovať mladým, čo je proste, že hej, že to máme na srdci. Potom tie vieš... vplyvy. aj, aj. Áno, áno, do to <laughs> <súdají> to, zastrešuje <si> to, <súdají> dob <súdají> dobre zastrešila no? <súdají> čiže potom tie väznice to tie že proste že, že nehráme neslúžime proste len nejakým prémiovým poslucháčom ktorí nám zaplatia alebo ktorí to nejak ocenia alebo zatlieskajú ale že práve aj tým biedným mm, alebo odsudeným ktorí nám za to fakt nemajú čo dať Takže toto je asi v skratke vízia. No. Chceme proste, aby Božia prítomnosť bola uvoľňovaná. Aj také akože národné proste sny a vízie máme, že, že chceme, aby... Veríme tomu, že každý, každý jeden čas, kedy chválime Boha, tak premienia tú klímu. Proste premienia uh, aj tie národné veci. Že takisto ako moje slovo má vplyv, že keď niekoho preklajem alebo mu prajem zle tak proste samozrejme, že má to vplyv proste, ale keď niekomu prajem, keď niekomu žehnám, keď, ó, tak to jednak posvedcuje aj moje srdce, ale aj jeho. Takže aj ty chváli, že, no, že je to proste super posvedcovanie, aj mm -hmm. národu, aj, aj seba samého a tak. Takže to je taká vízia. A, to ako, celoslovenský charakter, do ktorého prichádzaš, ale skôr asi iba ty nechalani, z kapely, tiež prichádzajú do kontaktu s tvc a a Godzonekmi a všetkými týmito vecami? Či skôr akože ty si taký výslanec celej kapely? Vieš čo, v podstate, keď sa to, keď sa to celé začalo, že, že vlastne som bol pozvaný slúžiť v tvc a, a teda potom na, na gadzovom kempe, tak, tak som tam ako bol vyslaný sám, alebo teda viedol som chvály Uh, je, to, je to aj kvôli tomu, že uh, že ten hej, že ten worship leader, uh, vedie tú chválu vedie ju, môže ju viesť akoby aj s inou kapelou, že nie je to pre neho problém ale napríklad ja za seba môžem povedať, že najlepšie sa mi vedú chváli práve s kapelou lebo sú to chalani, ktorých poznám a mali sme to teraz aj uh, na na kampani, vlastne v takom popise kampani, že sa mi strašne páčilo tá myšlienka, keď sme to tak s chalami sformulovali, úplne sme boli, že áno, že toto je ono, že, že sme viac ako kapela, sme priatelia. Že to je asi to, že, že mm, mať kapelu uh, je fajn a hrať hudbu, ale to, že tie vzťahy proste, keď budujeme na hlbinu, tak hneď je to úplne iné, že viem, že sa na nich môžeme spolahnúť proste a, a tak. Ale Tomuto uh, sa mi viaže jedna vec, uh, ktorú by som rád tak zdôraznil, lebo je dosť taká, že, uh, že si myslím, že kľúčová v mojom živote, že bolo obdobie, keď som sa vlastne pripravoval na monitor, to bolo teda v 9. ročníku, uh, yeah, a na je na maturity. Maturity presne, a mali sme, mali sme ten akademický týždeň, tak som išiel k babke som chcel, aby proste návarené všetko mm. proste all, a... in all, all, all inclusive. All inclusive, áno, all to, all all inclusive. To, vesne, to bol all, all, all inclusive, presne. A nikto ma tam nerušil a, a tak chcel som mať klub. Tak som išiel tam. A mal som akurát vtedy také, také životné obdobie, že, uh, že som dosť riešil svoju identitu, čo sa týka církvy. Že, že som začal proste riešiť, že okej, okay, že že prečo som katolík vlastne a že aký to má význam a že, že vlastne prečo nemôžem byť uh, protestant, že prečo by som nemal ísť proste uh, k protestantom alebo čo a samozrejme, že uh, tým, že som aj bol súčasťou toho prostredia a videl som uh, častokrát taká bežná vec ktorú možno mladí riešia je, že však u protestantov je to proste živšie, že mami ja chcem ísť tam, proste mňa to na omši nebaví ale toto bol akoby niečo ako ten môj proces, že som si potreboval prejsť tým, že že, okay, že mm, aké bohatstvo má Katolická církev. Nevedel som o tom úplne, nemal som tie veci vôbec nejak naštudované, vôbec som toto neriešil. Bol som proste katolík, tak som to tak prijal. No a bolo to strašne kľúčové, úplne, že, že som strašne rád za to obdobie, lebo v tom čase uh, vlastne som v jednej modlitbe tam u babky, keď som bol v lese tak mi uh, Boh ukázal taký obraz, ako mm, bolo také, taká nepôraná pôda uh, predo mnou a boli tam zapichnuté motiky. A Boh mi vtedy len povedal, že, že toto sú motiky ľudí, ktorí odišli z katolickej cirkvi, ale nemali odísť a mali proste obrábať tú pôdu. Lebo jasné, že Církev je proste nemocnica, není to uh, pejviezdičkový hotel, kde nám je úžasne, kde nás každý len vidí uh, Božím pohľadom a tak. porazí dostaneme práve z církvy proste facku, nejaký súd, čokoľvek, ale presne o tom to je pápež František to vlastne povedal, že, že církev je cespolná nemocnica. Proste m, tak to je. A, a vtedy som si uvedomil, že Okay, a, no a vtedy ten po, obraz akoby pokračoval a, a Boh mi povedal, že, že aj ty, že aj tebe dávam proste tú motiku do rúk a že aj ty máš akoby pracovať na, na, tejto, na tejto pôde, čo je vlastne katolícka církev. Uh -huh. No a vtedy som začal chápať, že, okay, že, že Boh ma vsadil do, do katolíckej církvy a že mám tu, mám tu svoje poslanie, mám slúžiť práve v katolíckej církvi. A neznamená to pre mňa, že, že nemôžem slúžiť aj uh, ľuďom z inej církvy. Pardon. Uh, že presne je to o tom, že sme kresťania. Uh, ale ale hej, že tú prioritnú službu vnímam proste v katolíckej církvi a že vnímam ostať. No a vtedy som spravil s Bohom taký deal a som mu povedal, že, že OK, pane Bože, že mm, ak teda... Ale mám ostať v katolíckej církvi tak daj mi nejaké miesto pôsobenia, vtedy som vlastne, uh, vtedy som bol, bol v TVCčku, som povedal, že, že OK, tak, uh, tak ti to dávam a že, že niekam ma pošli. Dva dní na to mi uh, napísal Janko Mikuško, uh, jedný chalanísko čo je teraz v seminári v Nitre, uh, správu, že či by som nechcel byť súčasťou Godzone Campu ako animátor, No a vtedy som bol, že úplne, že určite jasné a pozrel som si dátum a bolo to cez bratovú svadbu, mm. tak som to musel zrušiť. A vtedy sa stala taká vec, že, že brat uh, vlastne so ženou ešte presunuli uh, svadbu o nejaký čas a z leta vlastne ju mali až v novembri, čiže to leto som mal voľné, tak som mu rýchlo písal, že Janko, že zrušili sa mi tam veci, že, že môžem tam ísť a že strašne rád pojedem a tak. No a takýmto spôsobom nejak asi to začalo, že a tým sa aj vlastne mi úplne potvrdilo, hej, že, že proste mám slúžiť v katolíckej cirkvi. Čiže takto. Díky za zdieľanie, vlastne si prešiel aj k tej otázke, čo sme sa chceli spýtať možno. Ale ešte jedna otázka, zmaturoval si, keď máš riešiť toto to z akademický týždeň? Takú ľahkú otázku si, vieš? Akademický týždeň, ktoré, mám byť bol som v lese, obrazy. To je na, na inteligenciu, a ne, ale vieš, na duchovné, to nebolo Babička vedela, cíčenia, čo ho aby tam. To vtedy ešte nebolo chat GPT, takže to vtedy nebolo úplne jednoduché. Hej. Ale zmaturoval som. Ako ja ja to na odľahčenie. Ja Nebudem hovoriť ako, ale... Na to... to sa nikto nebude pýtať. To, nebude to sa nikto nebude pýtať. To je jak štátnice. A ako si spomínal, že v podstate aj tých, tú protestantskú stránku, mm -hmm. že si chodil vlastne do toho TVC, kde sú prevažne oni, mm -hmm. v podstate, uh, tak čo ty a Rúženec? Lebo teraz tak hovoríš napríklad, <laughs> vieš, že tak chváľovo. Že no. tiež ma tak zaujíma, lebo okay. pre mladých ľudí mm -hmm. veľmi sa mi páči, ak si povedal, že v podstate chcete byť Evanelium 21. storočia. Mm -hmm. Vlastne aj my sa tu snažíme týmto podcastom ukázať, že viera v modernom svete nie je mŕtva, stále má zmysel, ty robíš v podstate to isté. Mm -hmm. A že či teraz vedeš taký život smerom chválovým, čo je super, však ja tiež si rád vypočujem chvály, alebo že mm -hmm. ako vnímaš tú vieru, že či ideš aj na omšu a máš rád nejaký ruženček alebo také jednoduchšie veci. Že ako to vnímaš? Že či teraz si iba tak, že modlitba chvál, chvál, mm -hmm. Alebo či si aj také len klasické oh, veci. Rozumiem otázke. A práve to je ten paradox, že, že tie, akoby, m, tie veci tej tradície, som inak úplne nedotiahol v tom, <laughs> tom monológu predošlom, ale že, uh, že keď som začal objavovať tie dary, katolíckej cirkvi, tak presne toto sú uh, tie dary, ktoré si pomenoval, že, že OMŠA, proste sviatosti. A, a prečo? Uh, lebo 2000 rokov sa buduje nejaká tradícia a poviem to tak, že s prepačením bol by som blbec, ak by som ju takto zahodil, proste za chrbet, že ahoj, čau, ja si idem budovať niečo svoje. Proste nemyslím si, že to má zmysel, pretože to prešlo proste neskutočnými uh, obdobiami. Ale hej, že okrem... Asi, asi to ide v môjom živote... nebolo to tak vždy, inak áno, to takto poviem, že, že možno presne... neozval by som to problémom, ale... ale že veľa mladých ľudí možno má takúto otázku, že, že nechcem úplne uh, ísť do toho chválového prostredia, lebo proste ja... Preferujem adoráciu, alebo ja preferujem rúženec, alebo proste korunku a takto. Lenže dôležité je rozlišovať osobnú modlitbu od proste modlitby, kde sa stretávame ako církev, ako spoločenstvo. A, a teda pre mňa aj rúženec, korunka alebo tieto modlitby spadajú do osobnej modlitby. Samozrejme, že sa môžeme modliť aj spolu, čo je tiež super, ale... V podstate teraz som tak nadstavený, že, že chodím na omšu aj mimo nedele. Napríklad Salesiani, inak toto chcem veľmi vyzdvihnúť a to je super, že majú omšu v útorok o 12, čo je akože pre mňa fajný čas, ja sa vyspím do 11 a idem na omšu. Takže spávaš do 11. Ja spávam, ja spávam dosť dlho no. a lútorok mám školu až 15.30, takže to je, to je super. Um, No, čiže áno. Čiže chodíme na omšu uh, tak pravidelnejšie. Že nie vždy sa nepodarí, poviem pravdu, že, že je to taký boj asi. A vždy, keď sa preto rozhodnem, tak mám pocit, že vždycky také tlaky na to proste. Že musíš jedno vstať skôr ako od 12. Ver, no. ver, to, proste to je aký tlak, tyko. <súdňa> <z toho vieš. súdňa> <súdňa> nie, ale, ale raz som mal som <súdňa> také predsaziate. Viacerí uh, zo spoločenstva sme si povedali, že, že budeme chodiť na ranné omše, uh, čo bývajú u Solezianov 6.30. Ale to je akože pre mňa strašný zápek. Ja som nočná sova a ja radšej proste som do druhej rána hore a robím si veci a potom proste vstanem hmm. o 10. 11. Obeta chlapče, obeta. Mal by som ísť do nejakého rádu, pozrieť trošku, trošku násať. Pokok je to trošku, trošku o 3. ráno, vieš, do no, radky, fajnové. <laughs> <laughs> Hej, ale... Áno, aby som to uzavrel, lebo No, tak strašne obširne som to povedal, ale nešli mi nejaké slova, že by som to nejak jednoducho povedal, ale rozmýšľam, že keď to mám povedať nejak jednou vetou, tak asi, že tá charizmatická časť môjho života sa nevylučuje s tou uh, tradičnou, že ide to ruka v ruke pre mňa. Že napríklad ja mám takú radosť, keď môžem Krista prijať v Eucharistii, ale zároveň pri tom chválim. Akože, to by som ešte asi zadefinoval uh, na začiatok, že na začiatok, možno v polovici. Na no no. <laughs> OK. <laughs> Ale že, uh, že chvála je životný štýl, toto som chcel povedať, že chvála je životný štýl, že to není tých 30 minút, ktorých strávim proste m možno s so odvinutými rukami alebo už akokoľvek, kto chce. Ale je to, je to každý jeden deň, že či sa rozhodnem proste chváliť, alebo sa rozhodnem reptať, alebo šomrať, alebo proste nadávať, stiažovať si, povedal sa štyri slova, synonym. <laughs> je to nastavenie mysle. Nie, okay. vieš, že to je jak uh, môžeš presne, ak si povedal, že, že keď sa ti stane niečo zlé, alebo teda nejaká negatívna vec mm. počas dňa, tak buď sa na to môžeš proste, že naštvať a reptať na to, no. Aj. Alebo si povieš, že tak, ďaká ti páne za túto skúsenosť a ja idem ďalej, vieš, a že dá sa na tom proste, že a To hmm. je, podľa mňa, že pre ľudí, ktorí to nevedia pochopiť, že koko, že jak môžeš chváliť Boha celý deň, alebo čo, hmm. tak ja, to bola napríklad k takému pozitivizmu, vieš, že proste, že pozeráš sa na veci pozitívne a keď to niekto nechápe, tak proste, že nerobíš si hlavu z veci a, a teraz z situácií, ale skôr to ako keby proste vieš, že tu je väčší zmysel toho všetkého. No? A nejak to akože sa snažíš vnímať týmto touto optikou celou. A ja som sa chcel spýtať ešte na to, čo je plne, že možno je zaujímavé pre ľudí, že keď ťa vidia akože v, tej v té niekedy je tak, tak si možno myslia práve, že si z niektorej z protestantských církví. Mm -hmm. A ako ťa tam brali? Veš, že, že keď si sa pri nich modlil rúženec až uh -huh. modlil si, no ne, guličky na rúženci, <laughs> pátričky, tak uh, z ich strany to bolo, aké priateľov. Ja mám svoju skúsenosť zase v City Churchi. Uh -huh. Aká je tvoja skúsenosť tam? Okay. Dobrá otázka. Veľmi dobrá. A moja skúsenosť je úplne super, že keď sa ma niekto spýtal, jednak málo kto akože sa to pýtal, lebo čo je inak celkom akože zaujímavé, čo veľa ľudí v podstate nevie, ale práve aj na Campfeste, alebo na TVCčku, na DNAčke, čiže rôzne tie uh, projekty alebo služby, ktoré sú vlastne na Kráľovej lehote, tak fakt, že podľa mňa 50%, možno aj, možno aj viac, je, je katolíkov. Že, že fakt je to... Lebo je, je to nás zaujímavé. strašne veľa. <laughs> Áno, to je pravda. Um, ale akože skúsenosť nemám fakt, že ani jednu nejakú negatívnu, všetko akože sú pozitívne. Že, že práve, že čo je, čo ma teší, že častokrát to bolo také, že ak sa ma aj niekto zo so študentov proste pýtal, že, že, že či som katolík, tak ak aj on bol katolík, tak bol strašne šťastný, že čože, že proste to je úžasné, že, že chváliš s takou vášňou a že si katolík, lebo tak je pravda, že, že častokrát sme ako katolíci v takom režime, že, uh, že proste bez takej vášne. Som napríklad teraz v nedelu, tykoľko som prežil taký moment v kostole, že som si predstavil, že čo by bolo, keby tá omša naozaj, že na konci bola takou oslavou, že by, že by proste všetci to tak prežili, že kokso, že prijal som Krista proste, že prijal som Eucharistiu a teraz tá posledná pieseň, Mladežnícky zbor, Kopánka tam hrá a teraz proste, že hej, že každý rôznym spôsobom to môže prežiť tú oslavu, ale nie takým, že Zaslávaš. Ja, so, teraz tu 10 minút vychádzať von, toľko je tu ľudí, proste už tu nedokážem dýchať, vieš, že proste mm. toto, že, že ten taký zápal, to, a je veľa ľudí v cirkvi, v katolíckej cirkvi, ktorí majú ten zápal a príkladom pre mňa je napríklad James Maniakal, neviem, či ho poznáte. To je indický kňaz, ktorý je teraz bude v Lohovci. Nerobím promo, lebo už som není lístky. Ale chodte. Ale pozrite si ho na YouTube, lebo to je, to kňaz, ktorý má normálne, že stigmy. Okay. Že to je svetý muž. A je na vozíku, úplne, že vážne chorý ale ten muž akože žije v takej neskutočnej vášni, on, jeho, jeho život je oslava. Akože on proste, on spieva, no, to je úžasný muž proste, človek, ktorý mi je presne v tomto vzorom, že, že je to kňaz, presne, že na tom aj teraz, čo bude v tom lohovci, že modlia sa tam rúženie, všetko, ale že, že s vášňou, že proste stále s tým vedomím, že, že Boh je ten proste, ktorý nás pozýva do radosti, nie do nejakého skepticizmu, skept... Chápame sa. Áno. Áno. Čiže toto tak ma nazreteli, že, že proste aj keď sa modlím ten rúženec, tak to pre mňa osobne není niečo, že teraz fúže že OK, 30 minút teraz zo dňa, ktoré budú úplne nuda, ale že proste 30 minút zo dňa, kedy sa môžem odovzdať Bohu. Proste super. Ja <laughs> teraz zapadla úplná blbosť, ale uh, však ty máš taký uh, jedinečný prejav podľa mňa na stage, vieš, že akože Ro, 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 ako sa to povie? Rozhodíš ruky a... Roztrháš šaty. Roztrháš šaty a <laughs> <laughs> začneš akože ja Pre mňa je to až také kričanie, ale však, každému ako, to má rád. A, čiže tak som odlišaj rúženec. Rozdrávať sa. Vy rústite si to. <laughs> <pala>. si <laughs> Každý rú, rúženec dotrhá. <laughs> <vieš>, iba koráliky <laughs> okolo neho. Na každý deň jeden rúženec. <laughs> vieš, a potom v nedelu tie rúžence dáš dokopy. Hey. <laughs> nie, to, to nie to nie je. Častokrát je to asi modlitba, ktorá no, priváza ma skôr do pokoja no. alebo do takého... No je to meditatívna modlitba. Áno, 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 áno. Hej, to... hej, hej, ale, ale tiež sa uvieš modliť akoby s tým, s tým nadstavením, tiež mm. je toto čo sme sa bavili pred chvíľou, že nadstavenie mysle alebo tak celého bytia, že není to teraz 30 minút nejakého pikania proste alebo čo, ale že, že proste 30 minút niečoho fakt dobrého. No. Čiže záleží, ako sa človek na to pozrie. No. No, jasne. Ja by som sa chcel opýtať takú otázku podľa mňa, čo v prvom rade aj k tebe, že mm -hmm. proste mladý sympatický chlapec, ktorý sa snaží, vidím, že aj na tom instagrame, že žiť tú vieru, v podstate, mm -hmm. že máme to také spojitosť, aj všetci mi, všetci mi traja, že chodíte do celého sveta, hlásate Evangelium, Amen. že nie sme teraz zavretí na Kopánke, na Miletičke alebo v onom lehote alebo proste v iných spoločenstvách, ale proste žijeme ten život tam, kde sme, všade. A prvom rade pochvála, že podľa mňa veľmi veľa je podstatné a veľmi veľa ľudí potrebujeme mladých, atraktívnych v podstate tým, že žijú ten život tej viery, všade, kde sú. A to sa mi aj na tebe páči v podstate, že už jak sme sa aj bavili predtým, že si spomínal, že neviem, na Instagrame tiež to tam oné duch chcíš, <laughs> a veci, ale aj v svojom živote, že nejak <laughs> si spomínal aj tú spolužiačku, že Boh nie je mŕtvy, videla ruksák a sa hneď, hneď sa ťa pýtala. Pozdravujeme. Pozdravujeme. <laughs> hey. Ale to som chcel tým, že čo je podľa teba také atraktívne, prečo napríklad zavolať, zavolať ľudí, ukazovať svojim životom, Tí, mladým, ktorí proste majú dneska od výdobytku všetko, čo chcú, hej, keď majú mm. peniaze, kúpia si neviem čo, Instagram, moda, koncerty, auta, diskotéky, všetko a že čo v podstate ty vidíš ako taký kľúč mm -hmm. k tomu, aby sme my mohli ukázať tým ľuďom, že v podstate je tu niečo vyššie, jak všetka tá materia. Že čo je taký kľúč, tá je evangelizácie, alebo čo vidíš, čo tým ľuďom chýba mm -hmm. a naopak, keď sa rozprávate, že te to tak v podstate privede do toho, že vieš im ukázať, á, že je tu niečo viac, ako pekné auto alebo pekná mm. baba mm. na Instagrame, dobré rilsko, ale že je tu stále niečo vyššie. Že čo vidíš také taký atraktívne, čo my môžeme odozdať? Hej, Hneď prvé mi napadlo, že, že vlastne aj, uh, aj Ježiš hovoril, že, že proste to sú pominuteľné veci. A Michal Leban mi to, mi to raz tak dosť dobre povedal. A vysvetlil, že že sa ma spýtal, že, že, čo máš, čo si nedostal a čo si vezmeš akoby zo sebou do neba, čo je tu na zemi. Nič. Proste absolútne nič. Že, že, to, je, to je neskutočná sila v tomto, že keď si človek uvedomí, že, že zajtra môžem zomrieť a jediné, čo za sebou nechám, je len proste majetok alebo nejaké hýrenie alebo ja neviem čo, tak uh, to je proste extrémne fiasko podľa mňa že hej, napadá mi aj príbeh Marontaratného syna že vlastne on sa presne rozhodol že, že ide za tou za tou mamonou vypýtal si od toho otca peniaze a, a čo sa mi páči že, že vlastne v tomto ten charakter uh, Boha je úplne nádherný ako Boha otca že že ho privítal proste s tou najväčšou hostinou a neviem čím všetkým. A že on nie je taký, že, že spravil si chybu, rozhodol si sa teraz istou uh, vlnou konzumu, nazvime to tak, tak teraz, keď sa vrátiš ku mne, tak už uh, ti dám o 10% menej požehnania, lebo si proste poručil nejakú vernostnú zmluvu alebo čo. <laughs> proste, že je nonsens, že taký boh není. A preto akože aj, aj chcem pozbudiť všetkých, ktorí možno to cítite, že, uh, že idete s tou vlnou alebo že proste sú tie veci možno pre vás prednejšie alebo tak, takže proste Boh má tú um, otvorenú náruč pre nás všetkých s čímkoľvek proste zápasíme alebo čokoľvek si uvedomíme, že potrebujeme zmeniť v našom živote. Ale taký zásadný akože bod uh, alebo zásadná situácia, kedy som si uvedomil, že, že fakt, uh, čo je podstatné, tak to bolo, keď sme boli v Banskej Bystrici vo väznici a zastavil ma tam jeden, jeden chlapík. A my sme tam teda viedli chváli s chalanmi, modlili sme sa tam a tak, mali sme tam omšu. A, a, ten chalan za mnou prišiel, mohol mať tak, čo neviem, 35 rokov, dajme tomu. A, a prišiel s tým, že, že počúvaj ma chlapče, dobre, že, že chcem ti povedať strašne dôležitú vec. A ja teda, že OK, že, že počúvam a strašne to bolo také, že akože nie, že sa to nestáva, ale tak oni častokrát nie sú až tak otvorení úplne, že, že ti začnú hovoriť svoj životný príbeh alebo čo. No on začal, že, že chcem, aby si si uvedomil, že, že nič na tomto svete ťa neurobi šťastným. A že, že ja, som, ja som mal vstupavé nejakú najväčšiu vilu, Mal som ženy, mal som drogy, mal som sex, mal som úplne všetko, mal som auta, proste veľké peniaze. A až pozri, že teraz som tu 23 rokov ma tu čaká proste vo väzení. A som si uvedomil, že, že nič z toho ma vlastne nespravilo ne šťastným. Že stále som chcel viac, stále len taký ten chtič tej mamony, že, že mám málo, potrebujem viac, viac, viac a toho priviedlo až tam, že vlastne skončil v base. A začal mi toto by hovoriť ako jeho životné také uvedomenie, že on fakt mal už akoby týmito očami sveta, že všetko ale zistil, že to vôbec nebolo všetko. A teraz keď vlastne tam chodíme evangelizovať, tak im hovoríme presne o tom, že, že majú možnosť uh, práve sa akoby no, že prijať tú, tú ocovskú ruku tú Božiu ruku, ktorá im je tu stále k dispozícii a že môžu proste v jednej sekunde, v jednom momente olutovať tie veci a prísť znovu proste Bohu, ako tí marnotaratní synovia, alebo tak. A, a toto bolo asi také prejmer, že zastavenie, že ty kokso, že fakt, že to je, to je asi fakt človek, ktorý si myslel, že už mal fakt všetko a nič vlastne nemal. Lebo to všetko sa stalo pominuteľným a teraz 23 rokov nič z toho vlastne pri sebe nebude mať. Takže to je extrém. Mne pri tom napadá, teda jedna otázka, ktorú som mal na mysli, je, že a, že jedna vec je podľa mňa, že evangelizácia 21. storočia, ako to máte vo vašej vízii. Mm -hmm. ale čo, akože ja, ja s čím osobne aj bojujem v, v, akože charizmatickom alebo chválom prostredí, je, že slovník, aký majú, aký majú ľudia v tomto prostredí, <laughs> a tento slovník podľa mňa je že nepochopiteľný mm -hmm. pre akože, bežného svetského človeka, vieš. Mm -hmm. že, že nemôžeš doj za nikým a povedať, že práško, ty si tak pomazaný, vieš, alebo že, že túžim, aby sa na teba vylela božia láska, vieš, že, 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 že verím, že, v tých nemo že v nemo aj v nemocniciach vlastne, v väzniciach, v nemocniciach pre duše, mm -hmm. uh, to má zmysel, ale že, že ja osobne si myslím, že teda evangelizácia 21. storočia má byť jazykom toho 21. storočia, ako keby, vieš, mm -hmm. že, že to je halus. A možno ako keby tá otázka smeruje k tomu, že, že ako sa líši tvoja evangelizácia v mm -hmm. škole, na manažmente, kde máš proste mm -hmm. a bežných ľudí. A od tej evangelizácie na stage, na chválach na Gadzónkempe, v TVC-čku, mm -hmm, mm -hmm. alebo že, že vlastne to sú dve služby, v podstate, jedna služba je život, sávontný no. ľuďom, a druhá služba no. je tá už priamo, čo robíš mm -hmm. na oršbe. Takže toto je moja otázka, lebo podľa mňa niekedy sme zaschizovaní v tom, že ako keby v tej svojej škrupinke, bublíke, mm -hmm. vieš, mm -hmm, mm -hmm. A, aspoň ja s týmto mŕte bojujem a snažím sa byť, že čo najviac, že, ako keby, že čo najviac svedčky do toho momentu, aby som už nebol, že uh, teda ano. Chápeme sa. Áno, vieš, nej, že snažím nej, sa nej, byť, nej, že... Nej, že totálne normálny týpek a totálne normálne hovoriť proste, že, že o Bohu, respektíve hovoriť iba činný o Bohu mm -hmm. a nie až tak slovami, aby to nebolo pre ľudí také akože pokrytecké. A no. ako to máš ty? OK. Uh, no, ja sa definujem a myslím, že Boh ma definuje a že ma stvoril ako blázna pre neho to akože mám tak, takej identite a možno niektorí to vnímajú ako negatívnu vec, ale že v podstate David, keď bojoval proti Goliášovi a bol od neho, ja neviem, okolo menší, mladší, neviem, slabší, dajme tomu, a bol len proste nejaký bežný pastier, povedzme to tak, uh, on bol bláznom bol bláznom aj pre ľudí, bol bláznom aj pre uh, vlastne Boha, pretože spravil niečo, čo v tomto svete nemá zmysel. To je keby no proste prirovnať to k niečomu, čo je nereálne dajme tomu, Hej, ale, ale on s tou vierou proste išiel a, a zabil toho Goliáša tromi kameňmi, čo je ešte väčšie akože bláznostvo. A asi tak sa cítim, keď uh, ako 21 ročný chalan niečo hovorím 60, 50, 40, 30 ročným mužom vo väznici, ktorí zo začiatku možno asi všetci na mňa pozerajú, že ty koľko s čo mi tu ty ideš hovoriť. Ale proste keď im reálne začnem hovoriť o tom, že, že čo som zažil, tak proste nie ja, ale tu svety premenia ich srdcia, že proste fakt tam sa dejú také šialené veci, že No nikdy v živote som si nemyslel, že budem vidieť uh, nejakého väzňa odsudeného, ktorý zabil dvoch ľudí, plakať. Akože poviem vám na rovinu, že tomu chlapovi, keby, ja neviem, že, že odrežem nohu, tak on nevyroní slzu. Akože to sú, to sú strašné šupy. Že áno, a keď som, keď som bol prvý raz tam vo väznici, tak som si presne povedal, že kokso, že, že asi by som tu mal byť taký umiernejší, že aby si nemysleli, že som nejaký, nejaký blázen. Kokso a hneď proste to bol nejak fakt, že ma vyviedol z omilu. Povedal, že buď taký, aký si. Že ty máš takéto srdce. Mám toto tu ja na tričku, že Hard of David. Hey. Proste, ty máš srdce Davida, srdce blázna, proste, ktorý, ktorý možno bude robiť veci, ktoré sú pre, alebo tom, takou optikou sveta úplne, že halus, ale že keď prídem ja, moja prítomnosť, tak všetky tie veci budú úplne zválené, že proste, že jak David, nikto mu neveril. Vlastne, ako by oni, oni, fakt na neho pozerali ako na blázna, že, že ty, ty čo vieš robíš, ty sa ideš zabiť vlastne. Že asi tak. Ale a zároveň... V škole dojdeš teda za niekým a tiež si takýto blázon? V podstate áno, mm -hmm. lebo, lebo ak není bláznostvo to, že, že proste verejne sa akoby priznávam k tomu, že, že Boh je proste môj spasiteľ a že to je jediný, jediný zmysel môjho života, tak v ich očiach to, čo ja robím, je úplne bláznostvo. Takže v podstate som blázon aj pred nimi. A samozrejme, že to není také teraz, že prídem za ním a že vražko, potrebuješ modlitbu? Mm. To to to, je, na toto stenia. som narážal. Áno, no, no, úplne, no, rozumiem. No, no. A ešte Lebo to ktorý... je podľa mňa problém pri niektorých ľuďoch. Mm. <coughs> určite, určite. To akože že treba brutálne zvažovať, rozlišovať a, a všetko, že ku komu čo ako. Ale poviem napríklad uh, situáciu spred týždňa a pol, keď som v sobotu uh, vlastne cestoval z Oravy a mám tam duchovného otca. A cestoval som odtiaľ a celý vlastne, to asi, ja neviem, že 3 hodiny cesty som, som, sa modlil, som počúval chvály, potom som čítal Bibliu, proste chcel som, že by to bol taký čas, že, že, ho využijem dobre, lebo častokrát je to také, že, že pustím si nejaké blbosti alebo zrejme nejaké videá, scrollujem Instagram, tak som si pak povedal, že OK, idem, idem sa modliť, tak som sa modlil. A a celý čas oproti mne sedela mladá holka a ja som teda 2 hodiny aj 50 minút sa modlil, niečo som čítal v Biblii a zrazu proste po dvoch hodinách a 50 minútach mi Ježiš povedal, že, že a teraz si daj dole sluchátka a povedz jej to, čo som ja povedal tebe. A ja, že OK, že real, akože real shit, presne tak. A ok, dal som si dole sluchátka a hovorí mi, že počúvaj, že, že chcem ti len povedať jednu vec, že, že je tu niečo cennejšie ako čokoľvek proste z toho, čo, čo možno v živote dokážeš držať v rukách. A začal som jej tam hovoriť veci, ktoré som čítal v Biblii, <laughs> čo je ona mala proste slzy v očiach a, a brúta je proste a ona, že koľko máš rokov a že, že ty, proste, že čo, že odkiaľ si, alebo čo robíš, že proste, že nechápem, že strašne sa ma to dotklo, že, že, že žije proste v úzkosti a že, že nedáva proste veci a to sú proste bomby, lebo, lebo títo ľudia vlastne, ja som si vtedy uvedomil, že čo, ak Boh ma poslal za ňou a som možno v milníku, ja neviem, 5 rokov jediný človek, ktorý je mohol zvestovať to evanielium. A ak by som to nespravil, tak nie, teraz nebudem si to vyčítať, ale proste, že, že, tá poslušnosť tomu Božiemu hlasu je tak, akože nevyhnutná aj v tejto dobe a voči tým mladým aj všetko, že, že mohol by som to zaobaliť do takého, že, že ja neviem, že no, vieš čo, no, že no, chápete, že zaobali to do niečoho, ale povedal som je to proste na rovinu, ale jej sa to fakt že dotklo, že proste Možno si myslela, že som blázon, ale, ale Duch Sviety potom proste hovoril za tie slova. Jasné, však je to o takej priamosti a asi o tom, že teda ja osobne by som asi na to, že nikdy nemal. Je to, že možno nie som ako keby uh, tak duchovne nastavený, alebo ako to povedať, že nie som ten typ človeka, ktorý mm -hmm. akože uh, aj sa že nie na niekoho by mŕte vkladal ruky, alebo tak, že nemám s tým problém, ale že neprídem teraz zatiaľ, že aj keď sme niekde, vieš, že v takej komunite, v ktorej je to v pohode, mm -hmm. že bráško, potrebujem sa zatiaľ pomodliť. Vieš, že mm -hmm. ja som skôr taký, že myslím na toho človeka dlho a modlím sa za neho tak, vieš, že to má zmysel. A, ale je to podľa mňa presne o tom, jak si hovoril, že, že, že počúvať ten Boží hlas, že kedy asi áno a nie. Mm -hmm. A to je to, čo ti to asi nasmeruje na tú správnu, správny moment, no, že, že je to haos. Ale že pre mňa je to vždycky takým, že keď počujem takéto príbehy, ako hovoríš, tak ja som taký, že kokso, že to je, že mŕte, ale teraz, keď si zoberiem, ale ja neviem, prečo sa vždycky pozerám ako keby na na tú na to z hľadiska aj ako keby toho, že čo by videl tretí človek, ktorý sa na to pozerá, mm -hmm. že alebo tak a a kebyže vidím, že, vidí, vie, že, že chalanisko hovorí nejakej babe takéto veci, tak si mm -hmm. pomáš, že kokoz, to je aký sektár. Že... Ale na druhej strane akože fakt si je mohol zmeniť život. Vieš, že, alebo mm -hmm. že proste na nejakým spôsobom nasmerovať tam, aby išiel po tej správnej ceste. Mm -hmm. to je taký, ako keby môj pohľad, ako sa pozerám na tieto veci a sám sa v tom akože hľadám. Vieš, že aby som to... Ne... Ešte je zaujímavé že išlo mi úplne teraz hlavou, že keď si toto hovoril, že vlastne na Ježiša pozerali ako na sektára. Chápete, no však hej. to je najväčší paradox, že tí ľudia ešte dokonca z jeho rodného prostredia, ktorí ho poznali, oni vedeli, že to je, to je syn Márie a Jozefa Stolára, oni to vedeli, však podľa mňa sa tam všetci poznali. A oni aj tak boli schopní povedať, že on je nejaký sektár, bludár, rúhač, proste neviem čo všetko. Že to je akože neskutočný paradox. No Čiže jasne. možno si to mysleli, boli tam vedľa akože normálne ľudia a občas som videl, že sa akoby tak pozreli a že počúvali, ale ale tak proste to je to, že že ideš s kožou na trh a aj, uh, ale áno ako to prevedenie strašne to zaváži proste, že, že ako, ako to prevediem, že či proste teraz uh, niečo vyhukujem alebo neviem jasne. čo, že to ja. strašne strašne to ja. zaváži. To je presne podľa mňa o tom, že keď... Ako, a to je podľa mňa ako keby aj výspelosť možno ako lídra alebo mm -hmm. presne nejakého človeka, ktorý sa venuje týmto veciam, že, že vieš to povedať proste, že je bežnú vec. A keď Hej. to povieš ako bežnú vec, ktorá je vlastne nebežná, tak vtedy to má podľa mňa tú silu, vieš. Hej. A presne nezačneš tam tyko skričať, že... Niečo, Áno. možno niekedy by aj to bolo správne, mm -hmm. ale vieš, vieš vycítiť tú situáciu, že prešne, ako to tomu prešne, človeku povedať, to... že možno on je v pohode, keď sa ho dotkneš, možno nemá rád ľudské dotyky, vieš, že... mm -hmm. ale to je asi duch svety, ktorý v týchto veciach pôsobí. Takže, mm. takže tak, sú to mŕte veci. Čo Myslím, to že povedal? to môžeme zakončiť. <laughs> Myslím, že sme tu spomenuli veci, čo sme chceli a verím, že v podstate aj pre poslucháčov alebo ľudí, čo to uvidia na YouTube asi, uh, to bude pozbudenie. Pre mňa to je určite pozbudenie. Vždy, keď odchádzam z tohto podcastu a sme tu s nejakým hosťom, tak je to pre mňa super, že bavíme sa stále o tom istom s rozličnými ľuďmi, že viera v modernom svete nie je mŕtva, ale stále má zmysel. A bolo veľmi pekné, hovorím, že vidieť mladého človeka proste, ktorý sa to snaží žiť, že sme si tu povedali nejaké veci, ak ty vnímaš nejaké otázky presne, možno aj z pohľadu tých protestantov, katolíkov, lebo občas niektorí to berú jak najväčšiu vojnu, zase niektorí to berú ruka v ruke. Takže podľa mňa tiež bolo pekné počuť, že ty si od Boha pocítil, že OK, že ty chceš, aby som bol tu. Tak to bolo tiež super, takže ja verím, že to bolo veľmi prospešné aj pre vás a Sledujte Jakuba Slaninku, jak povedal Maťo, je to Justin Bieber v slovenského. Nepovedal. To som, to som Že je to mladý chalan, ktorý proste snaží sa to je skôr tú taký Manford and Suns. alebo slovenského worshipu. Hej, takže... Justin, lebo tanečky na stage ešte neboli, vieš, to je Justin Ale budú. takže God bless, majte pekný deň, keď to uvidíte a hoďte do komentu, hoďte do spravy, čo si z toho odnášate, budeme radi, keď to prezdeláte. Robíme to pre vás, ale v prvom rade to robíme pre Boha, aby išiel ku vám aj cez nás, takže God bless. God bless. Čáte. Čaute. Čaute. Čaute.